Ahojte, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. Tento raz som si pre vás pripravil tieto autička od Matchboxu. Sú to moje najnovšie autička, ktoré som zohnal. Prvé z nich je tento Rock Shaker. Je to takýto terénny automobil. Veľmi pekne porobený. Páčia sa mi tie kolieska. Číslo tohto auta je 107 a je to z roku 2017. Tieto autička vám zatiaľ otvárať nejdem. Toto video je len takéto na ukážku. Ďalšie autičko, ktoré som zohnal, je tento Dodge A100. Veľmi pekný model, veľmi pekne polepený. Takisto je už v rôznych farbách, ja mám zatiaľ iba takýto biely. Číslo tohto autička je 39, ale tento model je už z roku 2016. Takže to som celkom rád, že sa mi ho ešte podarilo nájsť v obchode. Taký pekný pick-up. No, ďalšie autičko, ktoré tu mám, je tento Austin Mini Cooper. A toto autičko vám môže byť známe, pretože na podobnom jazdí vlastne Mr. Bean v jeho filmoch. V takejto zelenej farbičke. Čierna kapota. Číslo tohto autička je 117. A je to takisto model z roku 2017. Takže je to taká novinka. Veľmi pekné autíčko. No a posledné, ktoré vám ukážem, je tento Chevy Wagon. Takýto červený, má čierne sklá a na vrchu vezie takýto kajak. Takisto veľmi pekné autičko. A je to prvé autičko zo 125, takisto rok 2017. Takže všetky tri auta sú tohto ročné, iba tento Dodge je z roku 2016. No a tieto 4 autička od Matchboxu teda pribudli do mojej zbierky. No a ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a stretneme sa spolu pri mojich ostatných videách, takže zatiaľ ahojte.